Pri uverejnení geometrických plánov je odporúčané úradnému overovateľovi kontrolovať podľa paragrafu 45 odseku 2 písmena B vyhlášky či predložený operát GFP obsahuje súčasti podľa osobitného predpisu a odporúčanie, čo je predmetom kontroly, či čísla bodov súradnice ako kvality podrobného bodu pri bodoch v ETSK sú v súlade s EGPT. Potom k tomu už vedeme číselnú mapu. Súradnice bodov novo určených ETSK identicky nemôžu sedieť na podklad, ktorý je posunutý, ale hlavne podklad nie je vytvorený v ETSK, je iba digitalizovaný. Pri nečíselných mapách nemôže byť dodržaný súlad medzi súradnicami bodov ETSK a súradnicami bodov VGPT. Veľakrát sa to teda kontroluje, že majú to byť tie isté body, rozumieme tej otázky. Nie som presvedčený o tom, že tá otázka tu bola, lebo tú otázku mám v maili. Je v maili, je to otázka. A pripravujeme na ňu odpoveď, ale tam je spojených viacero otázok, ktoré treba ja to zjednoduším. Úradný overovateľ len to, že vlajka, pretože v tej jednej otázke sú 4 alebo 5 spojených otázok, ktoré treba samostatne odpovedať. Ja by som si dovolil ten mail vybaviť, možno, že ho dáme do filternu ako otázky, pretože naozaj tam treba viacej veci odpovedať. Nie je na to priestor smýšľať. Dobre, poprosím o to odpoveď. Potrebné, ďalšia otázočka je potrebné pri spracovaní geometrických plánov rešpektovať aj body z neprevedených geometrických plánov. Neviem, prichádzajú tie otázky ešte, alebo máš nejaké iné, aké sme mali, ale nebrhli sa tomu odpovedať na takéto otázky. Záleží to od situácie, aká tam je. Nevykonané, neprevedené geometrické plány sú návrhy projekty. Ak ja mám na tento projekt nadväzovať s ďalším mojím projektom geometrickým plánom, tak je logické, že budem sa snažiť, aby boli tieto dva projekty v súlade. Tak ako keď to si postaví dom a ja mám kde za toho domu projektovať ďalší dom, tak samozrejme budem ten projekt rešpektovať a budem nadväzovať na to. Pokiaľ naozaj je pred tým geometrickom pláne, už aj keď nie je prevedný záveranie nejaký skutočný stav a zase ja nadväzujem na ten skutočný stav a mám to isté preverať, tak asi by som mal naozaj konfrontovať tie svoje výsledky s tým, že áno, niekto už určil túto hranicu ETSK 03, je to tento blok, je to tento múr, ktorý tam je a minimálne skontrolujem to geometrické určenie, ktoré on predtým robil. To máme aj vo vyhláške povedané s tým, alebo myslím, že vo vyhláške, že je povinný rešpektovať vtedy takéto určenie, keď zodpovedá presnosti. Čiže skontroluje ho a keď zodpovedá presnosti, preberám svoje meranie, považujem za kontrolné meranie. Keď nezodpovedá, nepreberiem to, dám svoje súradnice s tým, že to uvediem v technickej správe, že som takto konal, že som nerešpektoval geometrické určenie, ktoré urobil predo mnou niekto v rámci geometrického plánu, napriek tomu, že sa jedná o dohodnú hranicu. A ešte je to komplikované tým, že niekedy nie som si istý, či je to presne tá hranica, ktorú odmeral aj ja. Takže má to množstvo aspektov. Ale princíp je teda vo vyhláške povedaný, áno, rešpektovať, uvažovať, skontrolovať a zodpovedať presnosti rešpektovať. Ja by som tomu dal otázku, ktorá s tým trošku súvisí. Prečo sa do SGI a BKM nepreberajú body z vytyčovania hraníc pozemkov? Prečo na správach katastra sa vytyčovacie náčrty archívujú medzi záznamami a nie medzi geometrickými plánmi? Pri vyhľadávaní podkladov si totiž hľadám GP, ktoré sú uložené postupne podľa parcelného čísla. Dôsledkom toho je, že územia, kde nie je VKM číselná, dva geodeti po sebe vytýčia inú hranicu a klientom nie je možné vysvetliť, že obývajú to vytýčili správne a že mapové podklady nedovolujú vyššiu presnosť. Nemali byť vytýčovacie náčrty medzi GP, tak by sa body hranice preberali. Celá otázka. Odovzdávanie dokumentácie z vytýčenia hraníc pozemkov je riešené a je povinnosť riešená v zákone 215, takže odovzdávať sa musí. Kde to správy katastra ukladajú, priznám sa, že usmernenie to nie je a každá správa katastra
pravdepodobne niekde inde, nejakým iným spôsobom. Je to podnet pre nás, zamyslíme sa nad tým a keď bude treba, tak usmerníme, akým spôsobom budú tieto dokumentácie, vo všeobecnej dokumentácie evidovať. Pokiaľ sa týka toho preberania do SGI, uvedomme si, že pri vytičovaní vlastne sa interpretujú výsledky, ktoré sú v SGI vonku v teréne. To je jeho zmysel, jeho účel. Pritom sa nesmú meniť údaje v SGI. Čiže na základe výsledkov vytýčenia, čo budem meniť, čo budem vkladať do toho SGI, keď tam nič nesmie zmeniť. Ani nemám dôvod, nemám listinu, nemám žiadne konanie, aby som to urobil. Nič iné nezostáva, že si to kde si odložiť, že tu nejaký geodet určil už túto hranicu aj v JTSK 03 a dáto k dispozícii do budúcnosti. Aj pre tú druhú etapu, keď to bude treba, pre to GKU, aj ďalšiemu geodetovi, ktorý to bude využívať. To, že je tam určité riziko, že sa to nedozvie, je asi dané tým, že nie je to jednoznačne stanovené, kde to má byť uložené, ako sa to má používať. Takže to je podnet pre nás. Keď bude treba, stanovíme, kde to bude, akým spôsobom sa mal geodet dozvedieť o tom, že tu už niekto vytýčoval a že áno, tu je dokumentácia prezrisivu, ak sa stotožníš, použiješ, ak nie, odložíš svoju. Bude to skutočne taká veľká nečíselný, takže tam skutočne máme podklad, síce, ale ten podklad je obrazový, digitalizovaný, vektorizovaný. Ale platí to obecne pre vytýčenia, pre dokumentáciu o vytýčení, ktorá sa odovzdáva. Ja by som teda poprosil, že skutočne asi takéto údaje by sa mali vydávať a mali by sa vymysleť na to spôsob, ako spôsobom ich evidovať. Vydávajú sa, len je pravda to, že je tam určité riziko, že sa o nich nevie. Že ide niekto vytýčovať a nevie, že už niekto to predtým vytýčoval, nepýta si tú dokumentáciu, tá správa katastra neupozorní a podobne. Čiže treba vymyslieť nejaký systém, aby to fungovalo, aby tam nejaké aviso bolo, že tu je už bola vytýčovaná hranica, tu je odovzdaný protokol, je vytýčený a má už nejaké nové geometrické určenie, i keď nie je súčasťou SGI. Ďakujem. Ja by som teraz trošku prebehol do inej problematiky pre tých pozemkových úprav. Takže otázka je, ako sa bude ďalej postupovať v implementácii ETSK 03 pri projektoch pozemkových úprav, ako je to pri rozpracovaných projektoch pozemkových úprav, nové bohužiaľ sa momentálne nezadávajú, kde teda všetko doteraz bolo v ETSK robené. A ešte k tomu by som dal takú poznámočku, že v podstate na to, čo zameriame v ETSK, projektujeme potom v kancelárii a potom len následne niečo vytýčujeme v teréne. Situácia, aká bola 1. apríla, sa nezmenila ani dodnes. Ja som informoval vtedy, že budeme rokovať s ministerstvom vodohospodárstva o tom, ako prípadne zabezpečiť prepracovanie alebo dopracovanie rozpracovaných projektov pozemkových úprav do ETSK 03. To rokovanie sa uskutočnilo, žiaľ aj tam dokázalo k personálnym zmenám a dodnes, hoci je to veľmi dávno, ešte nemáme od nich akceptovaný a potvrdený zápis o tom, ale dohodli sme sa a viem, že to v praxi funguje tak a potvrdili mi to viacerí zamestnanci obvodných pozemkových úradov, že tú informáciu z ministerstva majú, kde sme sa dohodli, že ak sa nedohodnú na regionálnej úrovni správa katastra a obvodný pozemkový úrad o tom, že sa ešte v nejakej etape projekt prepracuje do ETSK 03 a odovzdá sa takto, tak platí, že sa odovzdá v ETSK pôvodnej realizácii. Nemám informáciu o tom, ale nepočul som, že by niekde boli dohodli, že ešte niektorý projekt sa vrátia trochu naspäť a že sa prepracuje v ETSK 03. Takže môžem k tomu len to povedať. Možno to dopadne tak, že napriek našej snahe, lebo máme záujem o tom, aby čím najviac informácií išlo v ETSK 03 do katastra, že to dopadne tak, že sa nedohodnú na regionálnej úrovni a žiaden projekt už rozpracovaný sa neprerobí do ETSK 03 a odovzdá sa pôvodnej realizácii ETSK. S tým nevieme nič robiť, oni samozrejme argumentujú mnohými vecami, zmluvami, peniazmi, že to vyžaduje ďalšie a tak ďalej. Čo majú pravdu, jednoznačne rozpracované práce, pokiaľ je to veľmi náročné, musia sa dokončiť tej realizácii, ktoré sa